Takže včílek budete poslúchať trošku Benkovič, ne duo. Jak sa povie, keď sám spíva človek? Solo. Tak ja som solista potom. A Pala je korenista, ja solím a on korení. On dá na to koreň, už to bude, nebojte sa. Palo na Laci, sú tu aj z Grínavanky, Bedul to bude, myslím. No vidíte, tak to musím, ja potom musím vyprávať, vyskryť mi papuliť. Pomôžem ti? No, zas už som to čul, Jože je darebák, ja som darebák. No, prvú piesničku, ktorú sa vám pokúsim teda zaspívať, bude stará záhoradská piesnička. Partnerku svoju omlúvam, a spívam aj za ňu, pretože vážne ochoreva naozaj. Ale tak, ktorú ideme, ja už vypráviam aj tak. Piesnička starodávna, Zarechtali kone. Co sa udívo potom, to všetci víte. Ideme, Pali. Zarechtali koně, Jonače, máš talence. Zarechtali koně, Jonače, máš talence. Šírej šlháně, Candle košence, Candle košence. Bije koně, bije, bije koně ze dvora. Bije koně, bije koně ze dvora. Do Čárského hej, do Čárského keď ju dovezeme, tak ju postavíme. A potom si hošie od ňu vyskočí. Od ňu vyskočí. Krásný ma ten Pálka doprovádza, co? Je to mešter harmančák. A ja som pri nej stracený.